Máš tam typa sa? Nie. Jak si na tom ty vlastne, tuto na Nemcoch? Čo, Niga, jak si na tom na tých Nemcoch? Počkej, rozprával sa ten týpek so mnou. Vyhádzal som si veci, lebo má SKS-ku. Okay. A kde si? Sever? Hej. Tak ja som tiež, Ja ťa počujem! Ja som blízko. Jo, ty si vonku, že? Na smetisku, že? Jo. Jo, ja vás vidím, ja ho odbachnem. Hej, choď potom. Ty si, ktorý? Ty si ten s helmou, alebo ktorý si? Ktorý si ty, Neger? Ten holý. Si zabil mňa? Nie. Som mŕtvý. Kde si? Pri dverách, kde si? Ja som mŕtvý. Ja som bol pri aute. Týpek bežal k tej reštaurácii. Ne, ten týpek je mŕtvý. Ja som ho zabil. Týpek je mŕtvý. No ale ja som tiež. Tu behlo ešte auto niekde. Jo, ale ja som tiež mŕtvý. Mám tam one. Ja neviem, čo máš ty, ale ja mám one. Ja mám... Iné zaujímal by ma, či mal týpek nabitú tú SKS-ku. To potom mi čekni, ak sa bude dať, teda ak tam niečo bude. Ty sa teraz sústreď, ja tam skúsim dobehnúť. Ja som vyhádzaný. Môžeme sa zahrať, že mu povieš, nech ťa postráži, že musíš ísť za FK a či ti niečo urobí. Takže ja mám skapať, hej? Ne, na to počkaj. Ja som pri nejakom veľkom hangáre, pri autách. Aha, vidím auta, okej. Ja mám bielu helmu. Vidím ťa, asi máš červený backpack? Mám žiaden backpack. Hey, don't move, come here. Don't move. Helma iba. Týpek má asi backpack. Come out, I won't shoot you. Come out, I won't shoot you, put your gun away. Put your fucking gun away, or I shoot you. Okay, good. Good. Come here. No, don't be scared. I'm not going to kill you. Do you have a mic? Microphone? Okay, good. Hold on. Neger, kde si? Ja som tu pri ňom. You need anything? No. Okay, well, because you met my friend about 10 seconds ago, so he told me to let you go so you can run away. No, Or continue looting. Nika, kde si ty kreten? Bežím k tým budovám a týpek bude pri autách. Ja už som ho poslal preč. Tu je ďalší týpek. Kde? Hneď pri tých autách stojí v strede airstripu. To som asi... Ne. Čo má na sebe? Zelený rúbsak, čiernu helmu. OK. Ten tvoj mal červený ruksak, ten fresh spawn? Ne. Zelený rúbsak, vravím, školskú tašku má. Aha, tak to je iný týpek. To ide po nás asi. To je iný týpek tu, no. Flashbang do piči, to už ani brať nejdem. Dobre, jednou som odbachol, ja som na to nemal nervy. Vrátil sa sem, odbachol som ho. Ty si kde? Týpek som povedal, nech počká minútu, idem k tým budovám.